Čaute, decka, takže dnes sme tu špeciálne pripravení dvaja kúzelníci, a to kúzelník Talostan. Ahojte. A Peter Šesták. Čaute. Tak. Poďme, neviem, každý kúzelník samozrejme používa veľa tých rekvizít, ale poďme sa najprv trošku rozcvičiť. Jasné, jasné. Kúzelníci hlavne musia mať šikovné ruky, to všetci viete. Dúfam, že všetci. No, poďme na to. Ideme na to. Deti, dáme si rozcvičku. Dáme si najprv takú ľahšiu trošku, potom trošku ťažšiu. Skúšajte to s nami doma, teda so mnou doma. Keď sa vám to podarí, bude to super. Keď nie, nevadí. Dobre? Takže, dajte takto pred seba ľavú ruku. Ľava to je tak, kde je palec na pravej strane. Hej? Tak. Takto oddelte ukazovák. Môžete cvakať. Teraz to isté s malíčkom. To je v tieni pes. Ak vám išlo aj to, tak to môžeme striedať. Keď to robí problémy, chyťte si tie stredné prsty. Pomôže to. Ideme ďalej, obidva naraz. Pre fanúškov Star Treku dvojice. A pokiaľ vám to išlo doteraz, tak to môžeme striedať. Tak. A to bola iba ľavá ruka. Keďže na svete oveľa viacej právákov, tak to isté na pravej. Ukazovák, malíček, striedať to, obidva dvojice striedať navzájom. A keďže ruky máme dve, dá sa to robiť na obidvoch rukách. Ukazováky, maličky, striedať to. Trochu horšie na každej ruke iný prst. No a najťažšie na každej ruke niečo iné. Tak, ja som sa rozcvičil. Rozcvička bola super, ale každý je zvedavý na nejaké kúzla, nejaké triky, tak ja vieš čo, ja ukážem. Niečím a moja obľúbená vec a verím, že asi každého kúzelníka asi aj tvoja sú karty. Pochopiteľne, môžem skontrolovať? Chápem, že ako kúzelník kúzelníkovi neveríš, tak poznáme kľudne kontroluj. Poznáme sa, dôveruj, ale preveruj. Počkaj, používaš nejaké špeciálne karty? Ja iba obyčajné, ale vieš, jasné, presne, tak ako každý kúzelník, žiadne špeciálne karty, tak sú v poriadku, decka, naozaj je to v poriadku. A vieš čo, trošku tie karty zamiešame, ale najskôr by som ťa chcel poprosiť o takú malú pomoc, nakoľko dnes mi asistuje kúzelník, tak prosím ťa, vyber si jednu kartu. Je v podstate úplne jedno, že ktorú kartu si vyberieš, máš nejakú obľúbenú? Nemám. Tak nech sa páči, jednu si vyber, ideálne túto samozrejme. Ha. Inak to bol dobrý výber, to bola trojka. Trojka je šťastné číslo, presne tú kartu nechcem. Tu nechceš? Nie. Dobre, tak vieš čo, vybereš si teda nejakú úplne inú kartu. Máš nejakú obľúbenú? Nemám, stále nemám. Je ti to úplne jedno? OK, tak vieš čo, vyber si skrátka jednu, ktorú chceš. Dobre, ja sa teraz nebudem pozerať, ukážu našim divákom. Ja vás teda... Ej, snáď vidíte. Zapamätajte si tú kartu, ktorú vidíte. Dobre. Dúfam, že vidíte. Pokiaľ máte zapamätané, tak. Vieš čo, nebudem tú kartu teraz hľadať, zober si všetky tie karty a ja viem, že ty presne vieš, čo s tým máš urobiť. Takže kartu daj do toho balíčku, stále balíčku, sa nepozerám tak. A môžeš to zamiešať. Výborne, tomuto hovorím, že to je také ako, by som povedal, miešanie na divoko. Hej, aj majster tesár sa utne, chápeš? Výborne, výborne. Zamiešané, tam není moja, to je v poriadku. Jasne, ako kúzelník s vami šup a tie karty sa objavia späť v balíčku a... Ako som si všimol, miešal si takým tým úplne klasickým spôsobom. Nechcel som ti to ako komplikovať. Dobre, tých miešaní je veľmi veľa druhov. Poznáš hindu miešanie? Pochopiteľne, z Indie. Áno, presne tak, takže to je niečo takéto, lebo tých miešaní je skutočne čo kraj, to iné miešanie. Jasné, jasné, počíte. Nech sa napríklad, páči. Neviem, napríklad francúzske. To ja doviac neviem, ale počítať, takže... Poznáš aj nemecké miešanie? No poď. No, sa pýtam, či ho poznáš. Určite si možno spomeniem. Takže budeš vedieť počítať k tomu, čo robím, hej? Ďakujem, no ideme. Tak počítaj. Ein, zwei, drei, vier. Výborne, iba do 4, stačí, tak. Ešte, že tak. Nebudem ťa trápiť viac. No daj teraz nejaké ďalšie. Tak Amerika, chápeš? Wow, to je tak klasické kasinovské miešanie. Presne tak. Výborne, všetky decka určite poznajú z kasína. No decka, pamätajte si tú kartu, keby som ja zabudol, aby ste vy vedeli. Dobre? Počkaj, čiže ja mám ešte stále hľadať tú kartu? Áno, stále riešime to kúzlo. Aha, už je to dosť zamiešané, vieš o tom? Áno, však. Tak v tom prípade ja to ešte trošku poprekladám, tie karty. A toto mám inak veľmi rád, pretože tie karty sa vôbec nezamiešajú. Vyzerá to super. Tak, dáme nejaké. Toto je pekné. Hindu je z Indie, toto je z Číny. Karty zasunieme takto. Jednu vedľa druhej. Dá sa z toho spraviť taký pekný VR. Takto sa to zamieša. Nech sa páči. Wow. No, teraz rozmýšľam, že čo vlastne s tou kartou chcem robiť.
Vieš čo? Nice. OK, ja ti tie karty vrátim a... chcel by som teraz povedať, že nájde si ju sám, pretože... Nie, ja ti spravím, ja mu dám strašné miešanie. Dobre, to je taký, že chaos tom spravím. Mišum, chaos. Ja som tú kartu ešte stále chcel nájsť. No, dobre, už to domiešaj. Hľadaj si ju. Mám hľadať kartu, hej? Hej. Tie karty sú obrátené obrázkom hore, obrázkom dole. Si kúzelník, čo ti poviem? No, OK, to je výhoda toho kúzelnického betlu. OK, tak ja to spravím presne týmto štýlom. Hotovo, mám ju. Nete. Jasné, všetky karty sú obrázkom hore. Pardon, jedna jediná ostala otočená a pokiaľ sa nemýlim, desiatka piková? Wow. Á, výborné. Dobre, je to frajer. Ja ti ukážem startami, daj sem. Mhm. Budeme hľadať tú istú, aby si deti nemuseli pamätať. Túto. Tú istú, hej. Vieš čo, môžem si ju aj podpísať? Lebo ja poznám kúzelníkov, veľa kúzelníkov používa dve rovnaké karty v balíčku, tak... Podpíš si kartu z tvojho balíčku. Dobre. Napíš tam niečo, číslo účtu a podpisový vzor. Nie, smajlíka, hocičo. Dobre. Teraz budem kartu hľadať bez miešania. Dobre? Takže tu máme podpísanú kartu. Jeden jediný originál v celom balíčku. Môj podpis, moja karta. A na chvíľku ti ju požičiam, nech sa páči. Drží. Takže naozaj dám ju niekde do balíčku. Tak. Nie je ani dole a takisto nie je ani hore. A teraz, keďže som vravil, že bez miešania, to platí. Ja z tej karty vložím do úst, to je také trošku hnusné kľúzlo, a pomocou jazyka skúsim nájsť tú tvoju kartu. Tvojho jazyka. Môjho jazyka, pochopiteľne. Okay. Tak to som veľmi zvedavý. Potom bude zistiť, či tá, čo som našiel, či je tá správna. Takže. Hoj. Ne. Spodná karta. Tiež ne. Ani to není ona. Počkaj, to už je štvrtý pokus, piatý. Šestka píková, nebola to ona. Nie. No, ešte nemusí byť ona, hej? Sú dve možnosti. Buď ju vyberiem ja, alebo ty. Čo myslíš, ktorá možnosť je správna? Ja si myslím, že viem, ktorá je správna. Fuj. Takže. Verím tomu. Wow, je tam môj podpis. Je to... Vieš, teraz sú podmienky, aké sú. Dezinfekcia. Nech sa páči, darček pre teba, potom si ju môžeš zobrať. Super, ďakujem veľmi pekne. Určite ju budem ďalej používať v tom balíčku. Verím. No ideme ďalej. Vieš čo, trošku si modro spínavý. Ja mám teraz taký nápad, lebo kúzelníci veľmi radi používajú puta. Áno, Houdin to zaviedol. Presne neviem tak. Prečo, nemal toto, čo robiť. Toto je taká špeciálna zmenšená verzia, aby som ťa mal pekne na poriadku. Ne, daj iba palce. Vieš, trošku máš moc šikovné ruky, takže trošku ťa zapútam. Tak poďme na to, daj palce. OK. Špeciálna verzia pút pre kúzelníkov. Tak, jo. Zapútaný. Drží? No. Dobre, drží, výborne. Tak konečne budem mať teraz to pódium iba pre seba. Tak, decka, teraz vyskúšame spolu jeden trik s povrazom. To je možno, keď si to chcete doma vyskúšať, tak asi jediné, čo budete potrebovať. Jeden povraz, vieš, koľko má koncov? Dva. Dobre, ja si ťa budem kontrolovať. Fajn, takže kúzelník tá dostal spútaný a ja konečne budem kúzliť. Inak mňa učili, že každý povraz má jeden začiatok a jeden... Pôjde. OK. Jeden začiatok a jeden koniec. Takže koľko koncov? Jeden. OK. Tak... A stred je kde? Môže byť tu. Na tom sa asi zhodneme. Tak ja teraz budem potrebať nožnice. Ja by som to prestrihol na polovicu a... OK, len sa mi niečo zdalo. Tak, decka, roztrihneme ten povraz presne na polovicu. Takže teraz máme koncov koľko? 4. 4 konce. OK. Zase sa mi niečo zdalo. Mňa učili teda, že 2 konce, 2 začiatky, hej? Takže je to 2 povrazy. 2 povrazy. Výborne. Aha, 4 konce. Alebo 2 konce, 2 začiatky. Najjednoduchší spôsob, ako to scelíme, je... daj nejaký nápad. Úzol. Dobre, no tak ale to není moc kúzelnícke. Ja tam ten úzol teda spravím. Fajn. Takže, decka, toto zvládame asi všetci doma. Tak, poriadne to zatiahnem, aby to držalo.
a povraz je opäť celý. No, toto zvládne akože aj môj štvoročný. Ty si zapútaný, ty tu buď zapútaný, toto je môj trik, hej, takže teraz sa mi do toho nemiešaj. Ja to trošku upgradenem, hej. Budem potrebať opäť nožnice, kde som ich odložil, ďakujem, takže tie nožnice... Okay. Tie nožnice opäť použijem na to, aby som ten zvyšok toho uzla odstrihol. Tak už je skutočne malý. Už je to lepšie? Lepšie, ale stále tam zavadzia ten malý. Vieš čo? Dobre, odstrihnem aj ten uzol. Asi takýmto štýlom. Decka môžete vyskúšať. Tak, výborne. No, dobre, takže máme to opäť celé. A ja to teraz namotám polovicu toho povrazu v jednom smere a druhú polovicu v druhom smere do mojej ruky. Tak. A teraz budem potrebovať možno od teba, výborne, dých kúzelníka. Prosím ťa, chyť jeden koniec. A ja budem ťahať druhý. Samozrejme, teda. Wow. No, je aj to by som celé... ti zaklisťal, ale nedá sa. Vieš čo, ja ti pomôžem. Mám tu. Hneď sa mi lepšie kúzlilo, keď si sa mi do toho vôbec nemiešal, tak ja ťa odomknem. Ďakujem. Jeden. Tak, výborne, puta fungujú. Bezpečne, spútaný kúzelník, nič lepšie neexistuje. Čo, ja ti ukážem niečo so špagátom. Mám taký trošku hrubší. Sice dlhší, ale za to hrubší. Chyť a ťahaj, či je pevný aj ty. Zdá sa, hej. No a ty sa pýtal predtým, že koľko má jeden špagát koncov. Obidve odpovede sú vlastne správne, že aj dva konce, jeden začiatok, jeden koniec. My to ale celé zmeníme úplne. Hej. Máme dva konce, jeden stred. Keď na to fúknem kúzelnickým dýchom, máme konce tri. Viem, že to nie je normálne. Pri troch koncoch nemôže byť jeden stred. Trošku to opravíme a máme konce 4. To je už úplne divné. Aby sme to trochu uviedli na tú správnu mieru, ja tie dva konce takto zviažem. A také zviazané ich posuniem na druhú stranu. Čo znamená, tu sú konce, tam sú konce. Keď fúknem, bez strihania, máme dva špagáty. Môžem strihať? Nie. Netreba. Pozri, máme dva rovnaké špagáty a oni sa dajú zaviazať do takých slučiek. Takže, jeden špagát, obidva konce, tak to zviažeme. Jeden uzol a tady si to zaviažem aj ten druhý špagát. To znamená, keďže tie špagáty boli rovnako veľké, aj tie slučky sú rovnaké. Ale len do chvíle, kedy tu na kolega, fúkni, prosím ťa, na ruku, ako ja predtým, si úžasný. Keď si všimnete, jeden špagát sa zväčšil, teda jedna slučka, a jedna sa zmenšila. A takto by sme mohli pokračovať a pokračovať. Stále by sa jeden zväčšoval, jeden zmenšoval. Až by sme dospeli do štádia, že by sme prišli na začiatok. Zase jeden špagát, jeden uzol. A deti, ja vás teraz naučím doma najrýchlejší spôsob na svete, ako sa tie konce dajú zviazať. Dám ich takto na seba. Zatiaľ tam nie je uzol, čo je dôležitá vec. Výborne. Asistent je výborný. Takže sme tam, kde sme boli. Ja to rozviažem a skúsime niečo také trošku nenormálne a to spraviť na tom špagáte uzol, ale bez toho, aby sme použili konce toho špagátu. Ono teoreticky sa to nedá. Aby som tie konce nemohol používať, dám ich takto do vrecka, aby ste ich videli. Tuna by sa teoreticky nemal dať urobiť takýto úzol. Hej. Ale teoreticky nie je rozdiel medzi teóriou a praxou, prakticky je. Takže keď sa dá taký úzol uviazať, mal by sa dať aj pochopiteľne rozviazať. To znamená, že tie konce, čo celú dobu trčali z vrecka, nepotrebujem. No, teraz mám špagát, ktorý nemá konce. O, ďakujem. A tu mám konce, ktoré nemajú špagát. No, my to opravíme, pochopiteľne. Keby ste tu boli, vyberiete miesto. Keďže tu nie ste, tak ja to náhodou nejak dám. Napríklad sem. Prichytím to. Pomaly to omotám. A už je to opravené. Špadá tak, ako na začiatku. Naozaj. Wow, kolega, tlieskam. Ďakujem. No, dobre, tak vieš čo, tak dám zase niečo ja. Ideš. OK, špagátov bolo dosť. Inak mám tu takúto vec. Tiež jedna z mojich obľúbených, takáto maličká šatka. Poďme na to. Okay. Inak vyhrnem si rukávy, lebo toto si všetci myslia, že jasné, kúzelník má všetko v rukáve. Musím pravdu povedať, všetko nie.
Tak sa, teraz to pozorne sleduj. Nasledujem. Ty si pravák, že? Áno. Dobre, tak do ľavej ruky skovám tú šatku. Uh-huh. Chceš ju aj kontrolovať? Možno si ju používala tú vreckovku, radšej nie. Dobre, dobre. Tak pozorne ju sleduj. Ešte otázka, ja ju tam skovám. Vieš, aké je farby? Rúžová bola. Rúžová bola, výborne. Tak keď hovoríš, že bola, čakáš, že zmení farbu? Neviem, či si umýval ruky, vieš? Dobre, vieš čo, radšej na to fúkni. Áno, to ti ide dnes najlepšie, pretože keď tú ruku otvorím, tak šatka zmizla. Počkaj, ale zmiznúť to, vieš, to nie je až taký... Vieš to aj objaviť? Čo si myslíš, že som nejaké Bčko, samozrejme. OK, takže ideme na to. Tak zavriem tú ruku, poprosím ťa. Výborne, ide to krásne. Samozrejme, šatka je späť. Vieš čo, skús to ešte raz nechať zmiznúť. Ty na to chceš určite prísť. Pochopiteľne, všetci kolegovia. Nás kúzelníkov teda učili, že, a to určite vieš, že žiaden trik sa neopakuje dvakrát. Ale špeciálne pre teba. Ďakujem, ďakujem, oceňujem kolegialitu. Tak sleduj, ešte raz vyhrniem si ten rukáv, to je dôležité, hej? Žiadne rukávy. Veľmi pomaly, by som povedal, že až spomalene skovám tú vreckovku, tú šatku do tej ruky a skoro ju tam natlačím až tak, aby nebola vidieť. Preto mám takú výraznú farbu, aby aspoň trošku bola vidieť, aby ste mohli stále kontrolovať. Vidím, stále vidím. Tak, tak, tak. Poprosím ťa teda, výborne, ja keď tú ruku otvorím. No a počkaj, pozri, ho zoberiem, podľa mňa tu na, dám si ju takto do ruky, hej. Ešte neprejisto, to je prázdne ruky. Ešte raz. Dám si ju do ruky. Odtiaľ, odtiaľ, odtiaľ. Kolega, fúknite. O, moja šatka. Ďakujem za šatku. Hodí sa mi, nie? Vy máte žlté, tu na ja budem mať rúžové. Super, takže som aj o šatku prišiel. Tak, mám šatku. Ďakujem, ďakujem. To je výhoda robiť s kolegom kúzelníkom. Tú vodu tu máme. No na... Napite? Napite, samozrejme. Super. Mám tu dva poháre, tak môžeme si pripiť. Vlastne máme Silvestra, nech sa páči. Ďakujem, ďakujem. Tak podelíme sa, hej. Ako kolegovci, nech sa ďakujem, páči. Ďakujem. Iba trošku, hej, ja si tiež dám trošku. Na zdravie. Tak na zdravičko, na toho Silvestra, keď už oslavujeme. Sice s vodou, ale aj detský Silvester. To je najzdravšie, voda je najzdravšia, jasné. Áno, áno, tak, tak ešte raz, na zdravie. Na zdravie, cink. Na kúzelného Silvestra. Tak. Inak počkať, mám taký nápad, nebudeme piť tú vodu. Ukážem ti jedno kúzlo. Som ale musíš, to budeme umývať. Musíš robiť presne to isté, čo budem robiť ja. Dohodnuté. OK. Tak, daj to pred seba. Mám. Teraz daj celý ten pohár aj s tou vodou. Pozor, nevylej to, hej. Daj si to nad hlavu. Nad moju? Mhm. OK. Presne nad hlavu, neboj sa, nad hlavu. Ešte, že mám ten tak, klobúk. Tak, tak, výborne. No. Dobre. A budeš robiť to, čo ja, ešte raz to opakujem. Budeme sa točiť, hej, točiť okolo svojej osy. Čiže takýmto smerom veľmi pomaly sa otočíš, dobre? Je dôležité, aby si pri tej otočke mal ten pohár stále nad hlavou, okej? Okay? Áno. Takže pozeraj sa takto pred seba. Tam. Áno, ideme na tri, dobre, ja to odštartujem, takže pripravím sa. Jeden, dva, ešte dôležitá vec, sústreť sa na ten pohár, mysli na tú vodu v tom pohári. Mysli, okay? No. Tak, jeden, dva, tri, začíname otočka. Otočka veľmi pomaly. Áno, pomaly sa otáčam. Výborne, áno, točíme, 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 točíme. No. Tak, skončíme tak. No, dobre. Som sa moc pomaly otáčal, no. No a teraz, ak sa ten trik podaril, tak prosím ťa, urobíš to isté, čo urobím ja. Jeden, dva, tri. Najprv idem ja, otočím pohár a... A voda zmizla. No, a ideš ty. No, kúzelniť, že? Kúzelniť, no. Jasné, jasné. Nech sa páči. Vypil. Že to počas tej otočky vypil. Ale, ale keďže sme naozaj kúzelníkov, tak ja sa vôbec nebojím, sleduj. Tadá. Páči. Ďakujem, každopádne stále som smedný, ale nevadí. OK, mám tu ešte ďalšiu vodu, keď chceš. Ja sa cítim, ako keby som už pil. Tak, deti, podľa mňa, určite aj podľa teba, zložité, že? Vás niečo naučíme. Ty vieš čítať myšlienky. Presne to som chcel povedať, že mohli by sme si vyskúšať nejaký trik, ktorý by ste si mohli vlastne vyskúšať aj vy doma. A keďže teraz sa všade veľa pieklo, aj vy určite máte teraz pred sebou niečo napečené, tak poďme vyskúšať niečo, čo má každý doma. Keď sa pečie, jediné, čo potrebujete, toto tu mám pripravené, papier na pečenie. A ešte budete potrebovať jednu vec, to znamená nožnice. Nožnice. Páči. A ty už som to dneska videl v tvojej ruke. V tvojej ruke. Zdala sa mi, ako keby bola tvoja.
Tak zároveň to, čo vám teraz ukážeme, bude postup, ako si to presne doma vyskúšate. Takže takáto rolka papiera na pečenie a ten papier jednoducho takto nastriháme. Keď vám to nepôjde, nech vám pomôžu rodičia. Tak, stačí tak do polovice, do polovice. Ide to úplne krásne. Alebo do... Pozri sa, krásne ide, niekedy to trošku padá na zem. Robí to vôbec... neporiadok trošku, ale to vám rodičia, keďže Vianoce a tak prepačia podľa mňa. Jasnačka. Boli... Vianoce, Silvester. No, ja to zhruba mám pripravené. Ja plus minus tiež. Tak, tak toto zohnite na všetky tie strany, aby vám v strede ostala taká úplne maličká diera, do ktorej vlastne budete vedieť dať váš prst. Strč prst, strč papier na pečenie. Tak, máme? Vznikne vám takýto... Ako keby malý strom. Vyzerá to jak palmička. Mhm, presne, taká palma. To takí tie malí psi majú na hlave. Dobre, máme? Máme. No, ja som to nedal až tak presne, ale nevadí. Plus, minus, mám tady telučku. Plus, minus, vysočky. Plus, minus, dobre. Máme. No, a teraz. Pravý ukazovák. Tak, dnu. A teraz trošku to povyťahni. Pozri sa, pretože tá moja palma vie dokonca, aha, že rásť. Aj moja vie rásť. Moja vie viac rásť. Moja vie viac rásť. Ešte raz. Moja vie viac rásť. Moja ešte viacej. Ha, to si myslíš. Hej. Moja vie viac rásť. Moja vie viac rásť. Moja no tak... vie rásť až... Decka, tak presne toto si môžete vyskúšať aj doma. Rodičia, ospravedlňujeme sa vám za toto, čo vám potom doma vznikne, ale za tú srandu to stojí. Určite, decka z toho budú mať veľkú srandu a myslím, že aj s týmto sa dá celkom dobrá zábava. No, dobre, dá sa do toho aspoň celkom fajn kopnúť. No, ideme ďalej. Počuj, navzájom sme si asistovali a ako ty, tak aj ja, dávame deťom darčeky. Presne tak, takže teraz vlastne dám nejaký darček tebe ako môjmu asistentovi. A ja tebe ako môjmu asistentovi. Ja rozhodne ten darček chcem. Pochopiteľne. Tak. Podmutni sa. Výborne. Balóny. Dobre, rovnačí. Tak, jau. Tak poď prvý. Ha, si nafúkol balón, hej? No. Tak to ja už používam rozhodne niečo. Oveľa sofistikovanejšie, mám tu takúto pumpu na balóny. Pozri sa, úplne bez trápenia, bez všetkého. Aha. Mám to. Dobre. Je pumpa? Jasné, perfektná. Ja to mám niečo sofistikovanejšie, keď už sme pri tom. To je čo? Budem trapošiť pumpou. Mhm. OK. Môžem si aj ja použiť Podukni tvoju sa. Pumpu? Nasad si. Dobre. Mám nasadené. Čo ďalej? Stlač gombič. Ktorý? Zelený. A? Nejde. Nevieš nasadiť. Zlá pumpa. Výborná pumpa. Počet. Dobre, fajn, tak ja spravím niečo... Nie, rozhodne nechcem. Tak akú máš pumpu, taký balón ti spravím. Niečo takéto úplne mikro, dobre? Dobre, dohodnuté. Ja ti spravím niečo pekné pre zmenu. Dobre, samozrejme aj ja pekné. Tak ideme modelovať niečo z balónu. Špeciálne pre kúzelníka Talostana. Niečo, aby si sa doma zabavili. Tak. Aký balón mi nafúkla tvoja pumpa? Aké zviera? Modrý. Páči sa. Ale malý. Nevadí, pozri. Ja ťa viacej vážim. Ruky mala chvostom. Druhú najmúdrejšiu rasu psa. Teší sa k tebe. Ešte nevie, do čoho ide. No. A ktorá je tá prvá najmúdrejšia? Border Stakolia. Aha, dobre. Tak, to je pre mňa? Pochopiteľne. Výborne. Toto je štvrtá najhlúpejšia rasa psa. Dobre. Tak fajn. Tak ďakujem za darček. A počkaj, ja som videl, že ty si tu pred chvíľkou niečo vyrábal, také veľké. Vyrábal. Hneď to prinesem. Mm-hmm. Odlož si psa. Sadni, lahni. Ja som si spravil cylinder. Balónový, wow. Zlatý. Wow. A toto je pre teba. Ešte v cylindri je prekvapenie, ako zajaca. Nula. To je ako špeciálne pre mňa, že nula, hej? Hej, presne díky, tak. Super. A ešte dvojka. Mm-hmm. Takže som dvojka a ešte nula. Fajn. Díky. A ja som jednotka dvojka. Alebo dvojka a jednotka. A. Deti, prajeme vám všetko naj v 2021. Tak, decka, oslavte ešte pekného Silvestra s nami. S Kauflandom sledujte nás aj naďalej, pretože do polnoci je ešte času dosť. A hlavne vám chceme spolu zaželať všetko, len to najlepšie do nového roku. Majte sa pekne, ľúči sa s vami kúzelník Talostan. A Peter Šesták.
Majte sa pekne. Ahoj.